Podávajú i pijú len ľudia. Tí, čo ho podávajú, by mali vedieť, že zákon číslo 120 z roku 1962 im zakazuje podávať alkoholické nápoje podnapitým a opitým osobám. Dodržiavajú ho? Pozrime sa na to. Vy pracujete v Raido, áno, v reštaurácii? Áno. A teraz ste akokrát si neschopná? Áno, ale som došla len cigarety kúpiť. Teraz večer. No. Len cigarety som došla kúpiť a... Všimli sme si, že máte v hostinci veľa podnapitých osôb, ktoré majú ešte na stoloch pol decáky a pivo. Ako dodržiavate zákon číslo 120? Tak zákon 120 sa dodržiava, no ovšem nemôžeme za to, keď tomu podnapilému niekto druhý donesie tam piť. Ináč podnapitý u nás pri pulte nedostane absolútne piť. Ale tam je už polovica podnapitých. No, ale že oni majú svojich kamarádov, pravda, a tí si im donesú piť. Koľko máš rokov? Budem mať 17. Čiže 16 rokov, hej? No 16 preč. Minulý rok som mal 16. A vidím, že tu hráš karty. Odkedy? No, koľko asi? Pol hodinku. A pil si niečo? Pil som, jedno pivo. Kto ho kúpil? Jeden vyšší chlapec, ten išiel domov už. Ty máš koľko rokov? 16. 16. Už máš alebo budeš Budem mať? mať. Kedy? V novembri. V novembri, hej? Odkedy si už tu? Okolo 6. Od 6. No. A od 6. tu hráš karty? Ja tu nehrajem Však karty. som ťa videl pred chvíľou. Ale ja som v ruke nemala karty a nehrajem, ani neviem hrať. A rodičia vedia, kde si? Rodičia vedia. Tak otec vie. Že si tu v krčme. Prosím? Že si tu v krčme. No. V hostinci Mlynské Nivy, alebo ako sa nazýva v Bratislave u Koňa, sme našli jedného 16-ročného chlapca a sotva 16-ročnú dievčinu, ktorí hrali karty a chlapec mal aj vypité, pil predtým pivo, ako sa sám priznal. Pán Vyčapník, vy zastupujete zároveň aj vedúceho. Ako je to možné? Tak pozrite sa do rukavy tam. To máte tak, no ja mám tam veľa roboty za tým pultom, viete, a skutočne som si to náhodou ani nevšimol tak v rýchlosti. Tam im nosia aj tí starší ľudia, tak po tejto stránke je to na pomerne dosť taký, je to také tu na neporiadku skutočne. Čo ja môžem urobiť na svoju obranu? Nič, no. Vy ste prevádzkar v pivovarskej reštaurácii, áno? Máte teraz službu nočnú. Vo vašej reštaurácii pri kontrole naši príslušníci našli 1, 2, 3, 4 mladistvých, z ktorých najmladší má 15 rokov, najstarší bude mať 17, ktorí popíjali pivo. Jak to, že to pivo dostali? No, tak oni to nemuseli dostať od našich zamestnancov. A Tak to máte tak, my tu upozorňujeme hosti a to vedia aj zamestnanci, že nemajú dávať pivo. no ale je 21 hodín večer a No lenže máte tu 15 ročník. to pivo si ho nekúpili pri pulte, ale si kúpili od ďalších hostí, ktorí im doniesli pivo. A vy ste sa na to pozerali, alebo Nie, ale personál tak sa na to pozeral? som tam každú chvíľu, takže ja to kontrolujem. No a vám to nevadilo, že popíjajú tam pivo? No, tak ja som nevedel, že koľko majú rokov. To na nich vidno, na fotografie. Ja ich nemôžem legitimovať, ako ich legitimujete vy. Ale však už len pohľad na nich svedčí o tom, že sú to deti. No ale viete, že my to nemôžeme všetko sledovať. Tam majú tí ľudí, svojich kamarátov a tí to donesú tam. 100 korún blokový poplatník, ste ho ochotní zaplatiť. No, tak ja platiť nebudem, no. Tak budete oznámení na Národný výbor za porušenie zákona 120 z roku 62 zbierky. Ja sa necítim nejak.